99 nocí in the Forest. Ešte predtým vám ale poviem, že hra má dneska už 21 miliónov aktívnych ľudí a 5,8 biliónov videní. A teraz späť k príbehu. V roku 2023 sa zrútilo malé lietadlo nad amazonským pralesom v Kolumbii. Z pasažierov dospelí zahynuli, no prežili 4 malé deti vo vekoch 13, 9, 4 rokov a 11 mesiacov. Po dobu 40 dní ich prežitie bolo vďaka vedomosti najstaršej Leslie, 13 rokov. O džungli zbierali plody, semienka, stavali prístrešia, vyhýbali sa predátorom. Keď príbehu neveríte, aj v hre môžete vidieť lietadlo. Hlavná postava Deer, monštrum s jelením zadom, stojacého na 2 nohách, no častokrát aj na 4, je podľa mytológie Wendigo. Wendigo je mytologická kanibalistická bytosť a zlý duch zo severu Ameriky, ktorý je spojený so zimou, kanibalizmom a chamtivosťou a šialenstvom. Wendigo alebo Deer, ako aj každý iný démon, má svojich uctievačov, ktorých môžeme vidieť aj v hre Worshippers. Ináč uctievači zažívajú Wendigo psychózu. Teda, obeť zažíva intenzívne nutkanie po ľudskom mese a strach za premeny na monštrum. Preto aj Worshippers majú túto masku. Pre nich, čo nepochopili, si myslia, že sa premenia na Wendiga. Teória: hráč sa stáva novým Deerom. Kľúčová myšlienka je tá, že hra má temný cyklus. Hráč zachraňuje deti, no nakoniec sám podľahne k liadbe a stane sa ďalším Deerom. Symbolika čísla 99 nocí nikdy nedosiahne úplnosti 100. Vždy ostávaš v cykle hrôzy. Teória vychádza zo závernej ceny na skrytém podzámku. Hra môže končiť tým, že hráč zmizne v lese, čím sa kolobeh ohne. Deer teda môže byť bývalý zachránca alebo obeť, ktorá predtým hrala rovnakú úlohu ako hráč teraz. Dúfam, že ste si videjko užili, bol by som rád, keby ste to zanechali like a odber, keď sa vám videjko páčilo. No ale môžete aj napísať vlastnú teóriu do komentárov, ja si budem snažiť pozrieť. A to je z dnešného videjka všetko. Čaute.